Ahoj! Poslúchal si? Poslúchal si? Áno, no tak to by som ti mal nejaký darček potom. Počkaj. Tuto niečo sa nájde pre teba určite. Nejaké sladkostičky by som ti mal dať. Nech sa páči. Lízatko, tu máš. Aj perníček tu máš. Počkaj. Ale to nemôžeš jesť pred spaním, lebo ti zhnijú zúbky. To nemôžeš jesť pred spaním. Aj čo ho berete, pani? Nechceš ešte? Perníček. Poďte sem, ja mám darčeky. Ja mám darčeky. Ale poslúchali ste? Áno. Poslúchali ste, lebo keď ste neposlúchali, tak nič nedostanete. Máš vedieť ty, čo sme Tak. veľmi poslúchali. Dobre, tak vám dám jeden spoločný darček. Dobre. Ale on je taký veľký, že Tak daj. on je úplne obrovský. Tak daj. Dobre, tak izolačnú trúbku vám dávam. Nech sa páči, nech sa páči. Áno, všetko dobré. Všetko dobré. Keď ste poslúchali, počkaj, ja vám dám darčeky. Samých zemákov. Počkaj. Nech sa páči uhlie.